Vážení občania, vážení Zlatomoravčania, moje meno je Štefan Jurík. Žijem v tomto meste už takmer 47 rokov. Mnohí z vás ma poznajú ako člena Kotlebovej strany, ako okresného predsedu Kotlebovej strany, ľudovej strany Naše Slovensko. Dňa 24. októbra sa budú konať voľby. Tak sa poďme pozrieť, ako vyzerá to naše mesto za poslednej vlády Smeru. A poďme sa na to pozrieť mestskou dopravou. Aha, takže v Zlatých Moravciach nefunguje ani mestská doprava. A je to okresné mesto. Ale údajne fungujú sociálne taxíky. Lenže sociálne taxíky nefungujú pre každého človeka. Fungujú iba pre tých, ktorí v minulosti nepracovali a majú nižšie dôchodky. No čo už? Viete, ako to spravíme? Dáme žiadosť na mestský úrad a hneď teraz ho idem na poštu odoslať. No ja som zabudol. V Zlatých Moravciach už nefunguje ani dolná pošta. Je tu vôbec niečo, čo ešte funguje? Jediné, čo v Zlatých Moravciach naozaj funguje, je neustále prepadávanie a napádanie ľudí. Buď vás okradnú, alebo vás dobijú, alebo v najhoršom prípade môžete dopadnúť aj tak, ako v minulosti tento chlapec. Smrť. Ale ak máte to šťastie, že to naozaj prežijete, tak vaša najbližšia cesta je do Moraviec na pohotovosť. Keďže sme v Zlatých Moravciach, tak tá pohotovosť funguje iba do 22. hodiny. V druhom prípade vás odvezie sanitka do Nitry, ale keďže ste okradnutí, tak neviete, ako sa dostanete naspäť z tej Nitry. Tak sa tu stará o našich občanov. A viete čo? Vykašlíme sa na voľby a poďme sa trošku osviežiť. Žijeme len raz, práve tu a práve teraz slnko svieti rovnako na všetkých z nás, tak sa nemrač, ale... A toto je naše okresné mesto. Ako by povedal Bolek Polívka, doktore, po bazénu jenom díra. Základom každého mesta je čerpanie eurofondov. Eurofondy nie sú peniaze, ktoré vám padli z neba. Eurofondy sú vaše dane. Vaša miliarda, ktorú posielate do Európskej únie za vaše členstvo. A ako čerpá naše mesto eurofond? Takéto Wi-Fi lavičky. Myslíte si, že tie Wi-Fi lavičky tu niekomu pomohli? Alebo môžeme prejsť ďalej. Úschovňa bicyklov. Pozrite sa. Toto je jediný bicykel, ktorý bol kedy v tej úschovni. Toto je čerpanie eurofondov. Sú to len obyčajné kšeftíky. Ale eurofondy by mali slúžiť pre vás, pre občanov. Ale 3 milióny na vybývané byty, na to sa peniaze nájdu. Naozaj máte ten pocit, že takto by malo vyzerať okresné mesto. Že sa pracuje pre ľudí a nie pre vlastné kšeftíky. Toto podľa mňa nie je okresné mesto, ale jedine tak na papieri. Marian Kerry povedal, všetci protikandidáti, podľa mňa okrem Vojta Hučku, všetci protikandidáti sú bývalí smeráci alebo smerácké podržtašky. Čiastočne by som s ním aj súhlasil, ale ja by som to inak nazval. Všetci protikandidáti sú tí, ktorí pracujú vo vedení mesta a oni sa podieľajú na tom, ako toto mesto vyzerá. Preto som sa rozhodol kandidovať na post primátora Zlatých Moraviec. Na čase toto mesto zmeniť. Zmeniť a začať pracovať pre občanov. Tak, ako sme to my, Kotlebovci, vždy robili. Pracovali sme pre občanov, pre ľudí. Je na čase prestať voliť menšie zlo. Je na čase pracovať tak, aby boli ľudia v tomto meste spokojní, aby sme boli hrdí na to, že sme Zlatomoravčania, aby sme nechodili za zábavou na okolité obce, do hostí, alebo napríklad do Topolčianok. Všade je tá kultúra väčšia, ako je v Zlatých Moravciach. Čo máme ako Zlatomoravčania? Dokopy nič. Pokiaľ ste naozaj spokojní s týmto mestom, tak ma nevoľte. Ale pokiaľ chcete niečo zmeniť a chcete byť hrdí Zlatomoravčania, tak potom som jediný protikandidát. Ďakujem.